Dajte s nima. Čo je, frajer? Ja som ti povedal, že ťa zastrelím. Daj si pust! Všetci sa asi čudujete, že kvôli čomu prišiel Berco Balog dneska tu. Ten program pokračuje ďalej druhou zložkou a to je uvedenie nového CDčka na trh Helpianov. Helpa to je taká religiózna obec, tak nemôžem povedať, že krst, lebo u nás sa krstia len deti. Takže poviem, že uvedenie CDčka na trh. Správne som to povedal, Helpianky? No je to. A Berco Balog je tu ako host Milana Fila, ktorý je gestor, kvestor a sponzor všetkých týchto vecí, ktoré tu sú, a jeho priateľ, a poprosil ho, aby nám prišiel zaspievať. Takže mu veľmi pekne ďakujeme. Helpianská piesnička, aspoň za mojich čias, ma veľmi poznačila a poznačila ma ľuďmi, ktorých si pamätám dodnes. Ako prvý človek, ktorý zapôsobil na mňa s helpianskou piesničkou, to samozrejme bola moja mať, čo spievali v kostele. Druhý človek, čo na mňa zapôsobil s helpianskou piesničkou, alebo s piesničkou v Helpe, bol Augustín Sobko, ktorý nás cvičil, dribloval v škole a dokonca potom s nami vo folklóre chodil a nacvičil s nami piesne, ktoré sú v klenotnici ľudovej hudby na platňách ešte s Ondrom Demom. Chlapi, pamätáte sa, keď sme to nacvičovali ešte? Rudo Klinčák si musí pamätať v 71. roku v rozhlase Banská Bystrica. Ďalší človek, ktorý ovplyvnil helpianskú pesničku, bol Mišo Ďurica, ktorý s nami, už je nepovie tiež Budačisko, ktorý s nami tiež strávil vo folklóre hodne chvíľ a trápenia, ktorý vymýšľal pesničky, a keď sme kolektivizáciu robili v 74. roku, tak vymyslel piesničku, že založme si družstvo a bude nám dobre, budeme si robiť na poli spoločne. Aj to boli pesničky, ktoré helpianskú pesničku ovplyvnili. Hodne pesničku u mňa helpiansku ovplyvnil môj kamarát, ktorý zomrel, s ktorým sme vyrastali, Pálko Bošera a jeho mať Margita. Na Boha spočívajú obidvaja. Na prvých horehronských dňoch sme išli za ruky obidvaja s Páľom Janom. Majko nám hral na heligonke a spievali sme si, že nebudem na tej helpe bývať. No Páľo už býva v Nebičku a ja som išiel na Šumia. Takže sa to vyplnilo. A veľa ľudí je ešte, ktorí živo ovplyvňujú tú pesničku, tí sú za mnou teraz. Jeden z nich, ktorý hodne vyšlapal, Rudo Klinčák napríklad, ten ma hodne tiež ako ovplyvnil, aj na harmonike ma učil hrať, ale potom mi palce pravítkom pokrstil a už som nehral odtedy na harmonike. A človek, ktorý sa venuje momentálne folklóru a nahrávaniu folklórnych pesničiek, nie len na Horehrone, ale po celom Slovensku, je firma Akcent s pánom Sárkom.